Dobre, áno. Výborne. No, takže vlastne vône si môžeme rozdeliť na jednotlivé také oblasti, kde máme teda citrusové vône, sem patria hlavne teda esenciálne olejne všetkých citrusov, ako je bergamot, grapefruit, citrón, limetka, orange, mandarinka, neroli, zelená mandarinka, proste všetky esenciálne oleje citrusové. So there are groups of oils that we can put them in groups. One of them is citrus group. And in there, as you can read, the bergamot, grapefruit, lemon, lime, orange, tangerine. We don't have all of those on Greenway doesn't offer all of those that are listed, but at least you have an idea. All citrus ones are it's a one group. No a prečo je dobre vedieť, alebo mať aspoň teda nejaké poznanie o tom, že tu máme teda nejaké skupiny, čo sa týka vôni. Je to zase práve o tej vibrácii, o ktorej som minule hovorila, že oleje majú určitú vibráciu, to znamená, že tá skupina oleje jednotlivej skupiny majú vlastne podobnú vibráciu, podobnú frekvenciu. And these groups are or the oils are put in these groups depending on their frequency and their vibration, because as we mentioned in the parts 1 and 2 that essential oils have, oh Darinka, you're so lovely, thank you. Hello. So essential oils have a vibration and they are put in the groups. Oh, I like this. We should have a cleaning one. No. Takže potom ďalšia skupina, to sú kvetinové vône, ako je rúža, geranium, jasmín, levandula, ilang-ilang, magnolia a ďalšie kvetinové vône. Another group is floral, which is rose, geranium, lavender, ilang-ilang, magnolia, which magnolia we don't have, but all of those, the other 4 we do. Ďalšia skupina sú vône bylinkové, kde teda patria bežné bylinky, ako je bazálka, majorán, oregano, rozmarín, týmián, eukalyptus, šalvia, no jednoducho všetky esenciálne oleje, ktoré sú vyslovene ako z bylín a väčšinou sa robia z listov. Then another group is according to their vibration from the herbs like basil, sage, rosemary, and they're mostly made from the leaves of the plant. Ďalšia skupina, to sú tie tzv. Koreninové, ktoré sú aj, ako sme už hovorili, veľmi štiplavé a také veľmi energické a zohrievajúce, a to sú práve skupina koreninové, kde patrí škorica, klinček, zázvor, fenikel. Väčšinou sú to veľmi štiplavé oleje. Then another group is a group of spicy oils, and according to their frequency, their spices, yes, as you can read, cinnamon, ginger, pepper, clove. Ďalšia skupina sú tzv. Zemité, a tam patria vlastne oleje, ktoré už majú také tie ťažšie vône a väčšinou sú to oleje, ktoré sú buď robené s koreňou alebo prípadne z miazgy kmeňov, z kôry, väčšinou stromov, takže ako napríklad pačuli, mirha, kadidlo, kurkuma, vetiver a tak ďalej. Another group is a group of earthy oils, and that's mostly from the roots of the plant and also from the silica of the on the tree. But as you can read, it's like they're heavier scents like patchouli, frankincense, and they're mostly like to sú také stromové aj však, stromové a koreňové. Áno. Tree oil made from like the trees and from the plants, the roots of the plants. Ďalšie sú potom teda tzv. Metové, no tam máme hlavne peppermint a spearmint,
To sú vlastne dva druhy méty. Then there are minty group of oils, which is peppermint and spearmint, which is from... A to sú tiež z lístkov? Áno, aj tam sa používa, myslím, že pri tej spearmint sa používa aj taká tá stonka. Mm-hmm. They are made from the leaves as well and from the... No, vlastne celá tá rastlina ako... whole of the plant. No a keby sme si to teraz tak ako premenili, tieto jednotlivé skupiny na také ako tóny, keby sme si tak zobrali takú tóniny, tak vlastne môžeme to vnímať ako, že sú ako spodné tóny, potom spodné stredné tóny, stredné vrchné tóny a úplne vrchné tóny. Takže môžeme práve priradiť k týmto jednotlivým skupinám olejov práve aj teda tako vibračne aj to pôsobenie na nás. Keby sme si napríklad zobrali, ja aj najprv prelož. Then we group them into different tones, and well, these notes that are base notes, middle and top notes, and that's how we do these blends, make these blends as well. So depending on, like, you have a base note, and then you add something to it in the middle and the top one. Lebo vlastne vytvoriť takú harmonickú zmes je to podobné, ako keď staviame dom. Ktoré sú veľmi dobré práve urobiť ten základ, tú stavbu, tie spodné tóny. Potom tie jednotlivé múry, to sú práve tie stredné tóny. A tá strecha toho domu, to sú práve tie vrchné tóny. Because to make a blend of oils, it's like building a house. So you need to do a foundation, which are the base notes. Then you put the middle notes, oils in the middle. And then like a roof is the top note. So the oils from those blends go on top. Takže veľmi jednoducho sa môžeme v tom aj vyznať, lebo hlavne tie spodné tóny, tým, že to sú tie základy, že nás tak uzemňujú, tak vlastne nám dodávajú stabilitu, vyrovnávajú nás, dávajú nám taký pokoj, taký prehľad, lebo na dobrých a pevných, stabilných základoch môžem postaviť dom. A to sú práve teda tie zemité a drevité esenciálne oleje. So the base notes oils give us stability and balance, and they balance out our mood and everything else. So they are the root of the house, or the foundation of the house, and they are heavier. And that's mostly the oils that are made from the roots and from the trees. But they give us that stability. No a potom teda tie stredné tóny, ktoré vlastne to sú také práve už tie bylinkové, koreninové, tak to sú práve oleje, ktoré nám vystávajú tie steny. To znamená, že nás upokoja, že nás inšpirujú, že nám dajú prehľad, že vyrovnajú určité potrebné veci, ktoré potrebujeme na to, aby sme boli schopní jednoducho tú harmóniu v sebe udržať. So the middle notes oils give us, they are mostly the ones from the herbs and plants, and they aim is to keep us calm and give us the inspiration and harmonize the whole of our mood and feeling. Tie vrchné tóny, to sú práve tie kvetinové a citrusové, ktoré nám vlastne dodajú takú ako radosť do života, dodajú nám energiu, dodajú nám chuť do života, vlastne nás tak ovzdušnia, nás povzbudia
pokiaľ máme nejaké depresívne stavy, tie krásne kvetinové vône blažia dušu. Takže vlastne to už ideme potom aj v rámci svojho tela od toho srdiečka smerom hore. And so the top notes are the ones that are from the flowers and the citrus blends of citrus oils, group of oils. They give us joy, energy, and they have antidepressing qualities and just keep us in a joyful mood. No a keď by sme si chceli teda vytvoriť nejakú zmes, tak by bolo veľmi dobré, aby sme si najprv povedali, za akým účelom chceme tú zmes vytvoriť. Čo by nám tá zmes mala priniesť? Či už riešenie nejakého problému, alebo vlastne riešenie nejakého emocionálneho stavu. A to je vlastne to je to najdôležitejšie, alebo krok číslo 1, si vlastne uvedomiť, že teda akú zmes, za akým účelom chcem pre seba vytvoriť. So in order to make a blend, firstly we need to decide why we need to make it. If there is a problem, or if there is a certain state we want to reach, or some kind of emotional imbalance, or whatever we want to achieve, then it depends on that. No a môžeme to urobiť tak ako jednoducho, nemusíme študovať každý olej, ale keď si dáme ten zámer, akú zmes pre seba chceme vytvoriť, tak si z tých olejov, ktoré máme, intuitívne vyberme viacero olejov. So we can keep it simple. We don't have to know like too much about it. We can choose the oils depending on how we feel. It's more intuitive, just how we feel at the time. A najprv si privoňajme postupne tie oleje, skúsme si ich tak nejak zoradiť od tých spodných tónov až k tým vrchným, to, čo sme si vybrali. So we will go and choose oils from the base notes, middle notes up to top notes. A postupne ovoňajme každý jeden olej od tých zemitých, spodných tónov a precíťme si, ako na nás pôsobí. So we sent the oils, each one, and for example, the base notes oils, those which are the tree ones and the ones from the root. So we go in each one and just try to feel them, and which ones we choose one of those. Jeden? Vybereme? One of them? Si prevoňame tie olejčeky a možno si vyberieme z nich, povedzme, len 3-4 alebo 3. Máme ich vybratých viac. Which is free of the base oils, for example. Je vhodné vlastne začať tie oleje, teda miešať tie zmesi práve od tých spodných tónov k tým vrchnejším. To znamená, že môžem si vyskúšať dať teda 1 kvapku alebo 2 kvapky podľa toho, ako sa rozhodnem, do teda nejakej flaštičky, ktorú mám voľnú, ktorá ale je vlastne úplne čistá flaštička, nie z nejakého oleja, lebo tá flaštička, pokiaľ máme nejakú voľnu od nejakého oleja, tak ona tam ešte stále nesie tú vôňu toho oleja, pretože na stenách... Not even base oil? Like a carrier oil, no? Základný olej, Kseni, nemôžeme ani do takej dať, ktorú používame na základný olej, do tej môžeme to začať miešať? Môžete začať miešať do základného oleja, ale ja by som doporučila najprv začať miešať do prázdnej flaštičky a potom podľa toho, ako vám bude tá zmes silná, tak prípadne ju potom, alebo ako vám bude dobre voňať, tak potom ju až vlastne naliať, ak ju chcete rozriediť do toho riediaceho oleja. So Ksenia is saying that the way to start to make the blends is that you chose those base oils and you put them in a clear, very clean bottle that
not even if there was an oil used before, then it has to be clean because it still would have some traces of the oil that we used before. So it has to be clean, and you put those base oils in an empty bottle, not even a carrier. That we will do that at the end. Ale môže to byť aj napríklad do, povedzme, malého, čistého skleneného pohára, kde sa pomaličky kvapkáme najprv len po jednej kvapke z týchto olejov, aby sme vlastne dostali tú zmes a aby sme ovoňali, vyskúšali ju, že teda, či nám, jak sa povie, chutí, hej? Či nás tá zmes poznáša, či jednoducho nám dobre vonia. So we can use also just like an empty glass, clean glass, that we put these oils in, and you just put one drop of each oil, and as you add another one, you always like try it and see if that resonates with you. And now I have the living room. You need to be quiet. Hi, Steffi. No a teraz ale by bolo dobre si len zapísať, v akom poradí sme dávali oleje, pretože robili sa pokusy a teda je vyskúmané, že napríklad mám 3 oleje, ktoré podľa toho, ako ich dávam ako postupne, tak tá zmes rôzne vonia a dokonca je aj rozdiel medzi účinkami. Lebo vlastne to, ako miešam tie oleje náväzne na seba, tak vznikajú ako iné frekvencie a napríklad levandula, olej, lemon, meta a ja keď ich vlastne nakvapkám levandula, lemon, meta, tak je to trošku iné, ako keď napríklad nakvapkám lemon, meta, levandula. Príklad, hej? So we need to, also it depends on what order we put these oils in, because, so that's why we do it gradually. So for example, if you have a mix of lavender, lemon and peppermint, then you can, for example, it does make a difference if you put it in that order. Then for example, if you put peppermint, lavender and lemon. So it does, the order of the oils also matters. Like what kind of... To znamená, že pokiaľ by sme chceli si potom urobiť presne úplne tú istú zmes, aby nám presne voňala a mala presne tú istú vibráciu, potrebujeme dodržať postup jednotlivých olejov, ako sme ich teda miešali dokopy. Okay? So this order of the oils that when we make the blend is needs to be kept the same in order to get the same result. No a pokiaľ teda sme sa dopracovali k tej vôni, ktorá nás blaží, ktorá je pre nás veľmi prínosná, tak ju potom teda môžeme používať do difuzera, alebo keď teda sú to zmesy na treba uvolenie bolesti, kĺbov, svalov alebo rôznych iných ďalších problémov fyzického tela, tak samozrejme rozriedené, ich môžeme potom vlastne aplikovať masážne. So once you get the desired scent that you wanted, as we mentioned, there was a reason, firstly, that we set at the beginning. So you either then put the blend in a diffuser, or then you can, together with carrier oil, you can use it and apply it directly to the problematic area that you have. Takže a nebojme sa variovať spodné tóny až s tými vrchnými, pretože napríklad, keby sme si dali povedzme teraz na zlepšenie vôni, na dýchanie, môžeme použiť eukalyptus, ale na to, aby nás aj osviežilo a aj aby sme si vydezinfikovali a mali takú lepšiu náladu, napríklad môžeme dať eukalyptus a napríklad lemon alebo orange. Takže vzájomne sa potom vlastne tie účinky a vzájomne tá sila tých olejov sa spojí a oni majú vlastne silnejší účinok
keď sú spolu na naše telo, aj naše naladenie, vlastne náš emocionálny aj duševný stav, ako keď ich používame jednotlivo. So these blends are more effective as blends rather than, or the oils within blends are more effective rather than using them on their own as single oils. For example, for peppermint for breathing and our like, I suppose, colds and stuff. If you have a problem, when you make a blend together with other oils, they have more benefit. They're more beneficial, even more effective. Takže vytvárame zmes na inhalovanie, tak to nemusíme riediť základným olejom. Pokiaľ si vytvárame zmes priamo na telo a chceme ho používať masážne, tak v tom prípade potom vlastne si ho teda nariediť, tak ako sme hovorili minule, by vlastne malo byť takých tých 20 až 30 kvapiek na tých 10 ml základného oleja. So if you just want to inhale the oil, then you put it in diffuser and inhale it directly from. You don't need to use a carrier oil. But if you would like to use it for a massage, as we mentioned last time, then you use about 20 to 30 drops in about 10 milliliter of carrier oil or base oil. Takže moje doporučenie znie, hrajte sa s olejmi, buďte tvoriví a hlavne sa ich nebojte dávať dokopy. A keď sa náhodou nemôže sa ako nezadariť, doporučujem najprv vyskúšať zmes, začať s nejakými 3 olejíčkami, nedávať veľmi veľa olejov na kopu, lebo aj tu takisto platí, že menej je viac. So you just be creative, be playful with creating blends. You don't need to be scared of it, but just at the beginning, just use 3 oils or not as many. Just keep it simple rather than putting a lot of different mixes together, because there is the less is more. There's that saying, and it's applied here as well. A ešte poviem, že napríklad môže byť také, že z jedného zrazu vám kvapne 1 kvapka naviac, alebo z niektorého oleja dáte 2 kvapky, z iného dáte 3 kvapky. Neznamená to, že tú zmes musíme tvoriť rovnakým počtom kvapiek z každého oleja. Hej? Takže keď kvapne viacej, nevadí, ja hovorím, že tak to má byť. Don't be scared, or don't be worried if you get more drops of, for example, you're meant to be only putting 2 drops in of a certain oil and you put 3 in, then don't worry, it's just meant to be like that. That's fine. 1 drop or down is okay. Tak, máme tu na teda ďalší olej, o ktorom sme nehovorili, je to borievka po našom, juniper. A je to úžasný olej, je to olej tmy v tom zmysle, ako nebátia sa. This oil, juniper, we haven't talked about yet. And we'll just go through quickly the oils that we haven't talked about. Juniper is an oil of the darkness and anti-fear oil. Seni, I want to say, my daughter, because when we finished, I think the first time, Lubka told us that juniper is very good for anti-fear. And my daughter, who's 15, she was... Katka po slovensky, Ksenia. Ale Kseninka nám rozumie, tak? Rozumieš? Áno, ona rozumie. My sme sa už rozprávali, ona rozumie, čo hovorím, len potom to už prekladáme opačne. Aha, dobre. Aby som nemusela 2-krát, lebo ona vie. Nemám, rozumiem. Hovor. And she was scared because we got burgled, and my colleague, and she was scared to fall asleep, that somebody would come in the house and they would burgle us. And as soon as I heard that juniper is effective to calm us down and not be scared, so I went upstairs the same evening. I went upstairs, put the diffuser on,
with juniper. And the following day, I asked her if she managed to fall asleep okay and if she was scared. And she said, no, she wasn't. And since then, she keeps asking for it. And then like, Wow. and that was a week ago. And I haven't, now we tried something else. I think there was, she was then complaining about backache. I don't know. I really don't know. So I think I used geranium or something. But yeah, I can confirm that definitely works. And she's been scared for about a month because she heard another colleague got burgled at night whilst they were asleep. And my son keeps the window open sometimes, and they climbed in through the window. So she was, yeah, about a month before that, she was really scared and she couldn't sleep well. And now it really worked. And for the past week, she had a good sleep and she could fall asleep really well. Yeah. Presne ako si povedala, Katka, hlavne pre deti vôbec akékoľvek strachy veľmi dobre rieši a hlavne ten strach pri tom zaspávaní, lebo nie len to, že sa udejú nejaké veci, ktoré im v živote ešte si nevedia vysvetliť alebo proste im naháňajú strach, ale oni sú aj veľmi vnímavé. Tým pádom oni aj v tej tme skôr ako cítia aj rôzne energie, možno aj rôzne bytosti. Teraz hovorím o takých úplne malinkých deťoch. Takže skutočne borievka je pre deti veľmi, veľmi ukľudňujúca. Ona celkovo je ako vlastne olej, ktorý vlastne jednak evokuje pocity bezpečia, celkovo ako, hej, a zároveň aj vlastne také pocity, že som milovaná, som v bezpečí, taký ten pokoj, že mám v sebe, hej, takže vlastne podporuje ten náš vnútorný pokoj. Yes, Ksenia, just adding to it, that juniper it's an oil of the darkness, and especially in very little children and babies and toddlers that cannot explain many things yet, but they are very intuitive and they're very observing. And especially during the darkness, when it's dark, they have so many images and imagination and what's happening. So this oil helps them to calm themselves down and to be more centered and calm. And it just gives us a sense of security, not sense, but security. Literally feel loving your self-security and the security as a whole for our being. That's beautiful. Love it. No, borievka je vlastne známa a používala sa po stáročia na fyzickú aj duchovnú. Fyzickú a duchovnú. Darenka tu Katka. No, takže ona vlastne veľmi dobre vzhľadom na to, že aké má účinky, čo sa týka čistenia infekcií a liečenia, tak vlastne dokonca sa používala aj na balzamovanie a na zvládanie rôznych epidémií a rôznych infekčných chorôb. Takže borievka to je pre nás veľkým pomocníkom aj pre to naše telo, hlavne čo sa týka rôznych kožných problémov a takisto dokonca aj tráviace problémy, cholesterol, hladina cukru sa upravuje, v rámci pečene, rôzne problémy pečene, artritída, bolesti klbov, zápaly obličiek, takže rôzne plúcne infekcie. Juniper to je jednoducho úžasný olej na mnohé naše problémy aktuálne. And juniper is not only helping our emotional side, but also physical side. If you have any problems with skin problems or high cholesterol, as you can read on all this list, sugar levels, any kind of inflammations, so it's anti-inflammatory as well, antibacterial, any kidney problems,
it all helps all these like on the physical. Celkovo rieši mnohé zápaly v tele. Many inflammations and. Môžeme ísť na ďalší olej, ktorý tam máš. Ilang ilang, výborne. Ilang. Olej milujem, to je olej vnútorného dieťaťa. Oh, the oil of the inner child, and Ksenia, she loves it. She loves ilang ilang. I haven't used it yet. I don't know. Tell us something about it, please. Yes. A práve v tomto čase adventnom, krásnom, nádhernom, tak si ho doprajme. Doprajme si ho dýchať. Má nádhernú kvetinovú vôňu a práve to naše vnútorné dieťa teraz trošku tak postráda vzhľadom na všetky okolnosti, takže doprajme si ho priehrštím. We certainly should use ilang ilang and to revoke our inner child within ourselves, especially in these days and the situation of what's happening in the world. And also before Christmas, just give ourselves plenty of ilang ilang oil and the scent. Pekne, ako doporučujem, natrieť kruživým pohybom 1-2 kvapky na hrudník, lebo to je v našom tele zóna vnútorného dieťaťa, a rozvoňať si krásne celý byt. Môžeme k tomu pridať ešte nejaký orange, nech to je také svieže, a máme vynikajúcu zmes, ktorá nás nielen osvieží, povzbudí, ale vlastne aj teda je antivírusová. So you can either use 1 or 2 drops to put and massage circular movements on your chest, or you can use it together with a blend, for example, with an orange oil to, I don't know, do the cleaning or just put scent around the house, and it will be beautiful, beautiful smell and aromatherapy in your household. Takže vlastne on nám výborne odburáva stres, eliminuje ho, uvoľňuje taký hnev, uvoľňuje odpor v nás, vlastne je aj antidepresívny, celkovo nás tak vyrovnáva a upokojuje. Could use that for my husband. No. It's the most favorite of my husband, my partner. I'm going to use it tonight. Shh, don't tell him, and I'll tell you how it's. Be careful, because it's aphrodisiac. Is it? I can read. Nice, good. So yeah, stories to tell. Len o ňom hovoríme a už koľko sa tu pekne smejeme, koľko radosti v nás rozvibroval. Ale o ňom hovoríme. Yeah. Yes. I mean, I'm sure you got the gist of it. That Ksenia was saying that it's very good for anxiety, high blood pressure, any stress. If you have heart problems, depression, so it sorts out all those problems. Also, it's what do you call it when you okay. No, anyway, I said I'm gonna use it for my husband. A takisto rieši nespavosť tým pádom, hej? Oh, so it's good for problems. Nám pomáha aj pri nespavosti. No a sú tu rôzne kožné problémy, dermatitidy, tráviace ťažkosti, vysoký krvný tlak. Hej, ľudia, ktorí sa veľa rozčuľujú, potom majú stupne tlak, no tak treba ich trošku nakvapkať týmto olejom a hneď im bude lepšie. Hneď sa im ten... Olejem. Rozprašovať. Ale ináč, toto je tiež výborné dať napríklad inhalovať, napríklad, že ide nejaká porada a treba sa riešiť nejaké problémy a povedzme sú tam nejaké 2 tábory, ktorí jedni veľmi tvrdia, že chcú to a druhí si presadzujú ono, tak doporučila by som tam niekam do rohu dať pekne difuzovať práve ilang ilang a trošku toho orangeu a určite ten priebeh bude iný a určite sa aj tie dve strany dohodnú práve na tej zlatej strednej ceste, ktorá bude pre všetkých tá najlepšia.
I think lawyers should use it, shouldn't they? If you go for a lawsuit. Xenia is saying that if you go for a meeting and there is two parties that have to have some discrepancies and some problems and they need to tell their point of view, it's very good to put somewhere in a corner this ylang ylang oil to calm both parties down and balance everyone out. And yeah. Can I? Come on, Sonia. Can I ask something? Yeah. Can I ask in English or do I need to go Slovakian? I just want to ask about the doses, especially for depression, because right now it's blossoming. The depression, the levels of depression and anxiety is absolutely crazy. Yeah. So what would be her recommendation for doses and how frequently we should take it if we want to focus on clearing depression? Yeah. No, ja by som doporučila, že mať teda so sebou, ako používať dennodenne, teraz tento ylang ylang, a ja by som ho teda dala masážne na hrudníček a potom, ako som hovorila, na tú C7, tu na ten veľký stavec, hej, krčný. A tam, kde sa nachádzaš v tom priestore, tak takisto ho môžeš teda difuzovať. A keď aj teda pôjdeš spinkať, tak takisto by som si ho nechala minimálne pred tým spaním vlastne do toho priestoru nadifuzovať. A ja by som k tomu potom ešte pridala aj levandulku v tomto prípade, aby sa tá levandula má zase také trošku iné ukludňujúce vlastne účinky a oni dvaja dokopy urobia úplne úžasný tandem. Takže ja by som doporučila ti na noc kombinovať s levandulou a zase počas dňa kombinovať, ako som už aj spomínala, s tým pomarančom, ktorý zase, on tiež pomaranč uvoľňuje, ale zároveň nám dáva vlastne takú hravosť, takú radosť do života a také ako uvoľnenie práve tých tenzí. Takže cez deň by som ho kombinovala s pomarančom a na noc potom s levandulkou, dobre? So Xenia's answer was to use it on massage on your chest, as well on the C7, which we were talking about last week. And also you can use it during the day in a combination with orange oil as a blend. And at night you can put a drop or two of lavender oil. What's the ratio between like lavender and cup 2 drops each, or alebo že má prevažovať ten ylang, alebo len si dať proste 2 kvapky ylangu, 2 levandule, alebo tak? Ja by som na tú noc, ja by som určite radšej dala tak, že len 1 kvapku toho ylangu a povedzme 2 kvapky levandule. Mm-hmm. So for example, for the night, we will put 1 drop of ylang ylang and 2 drops of lavender oil. And Xeni, when we massage it, do we have to use the carrier oil for like to put it on our chest? Yes. Yeah. Okay. Yes. Na masáž je vždycky lepšie použiť. Môžeme to urobiť tak, že namasírujeme ten hrudníček s tým základným olejom a potom si na pršte kvapneme ylang, 1 kvapku treba za 1 kvapku vádorinč, alebo vlastne na ten hrudník len ten ylang, aj na tú C7 a do difúzera kvapneme povedzme 1-2 kvapky, jak nám to príde, ylang, 1-2 kvapky vádorinč. Nemusíme sa tu natrápiť, že presne proste niekedy nám kvapne o 1 kvapku viac, nič sa nedieje. A na tú masáž použiť ten spodný olej, teda základný. So can be playful with it. You can put the carrier oil or the base oil on your chest and then put a drop of oil, ylang ylang, on your finger, put it on top of that, and another drop of oil of orange, for example, and you can put it at the back on your C7 point. No, tak máme tu ďalšiu. Grapefruit už sme hovorili, vlastne we talked about grapefruit before as part of the citrus and we know more about it.
We have rosewood, benzoin, and palmarosa, and patchouli. For example, we can figure out, yes, about patchouli. Patchouli. Okay, patchouli. No, patchouli is my favorite oil also. And patchouli je vyslovene olej ako fyzickosti. It's an oil of physical oil. Ale zároveň on vzhľadom na jeho zloženie veľmi silné, on je schopný vlastne prejsť cez bunkové membrány a práve veľmi dobrý je na inhalovanie práve pri rôznych poruchách, ako je napríklad aj pozornosť, teda porucha pozornosti ADHD, lebo vlastne veľmi je účinný práve a chráni náš centrálny nervový systém. Takže mám práve pri týchto poruchách pozornosti. So it's a physical oil, and the ingredients of the oil get through directly into our cell membranes, and it's brilliant for inhalation. Like when you inhaling the oil helps like ADHD and the problems with concentration and with being central. With the concentration or just being able to in control yourself. Takže on práve také tie ochorenia mozgu, ktoré sú Alzheimer, takisto aj pre autistov, práve tým, že on vlastne ochraňuje ten centrálny nervový systém a celkovo ako vyrovnáva, tak je veľmi práve účinný dokonca aj po mŕtviciach. Je veľmi účinný na regeneráciu vlastne toho pacienta a obnovenie funkcií v mozgu. It's very effective with all kind of diseases that are brain related, like Alzheimer's, autism. Then if you have a stroke, is it stroke? The one with the brain cells? And yeah, it's for the because it goes directly to your central nervous system. It affects it, so it's effective with these kind of diseases. Takisto je teda antibakteriálny, takže rieši rôzne dýchacie problémy. Hemoroidy je veľmi dobrý na jazvy, na rôzne rany, poranenia, ktoré vznikli a potrebujeme, aby sa dobre zahojili. A dokonca je aj veľmi účinný nielen pri ušipnutí hmyzom, ale aj dokonca ušipnutý hádom. Oh, so it's very good for all kind of infections because it's antibacterial, and that's effective for hemorrhoids, scars, injuries, or anything. If you get bitten either by insects or even a snake, so it helps too. Vlastne tým pádom nám aj uvoľňuje rôzne úzkosti, depresie, také chaotické myslenie. On nás po tejto stránke vlastne tak ako vyrovnáva a ukludňuje. So it's also very good for anxiety, depression, any kind of chaotic thinking, and it's just balances ourselves out. We get balanced and calm. Oh, very good for weight loss. I just read it. Oh, wow. Very good. My two favorite oils of the evening. Patchouli and Ylang Ylang. Ináč, napríklad on je vynikajúci, keďže olej fyzickosti, to znamená, že podporuje fungovanie našeho fyzického tela. A zároveň teda napríklad je aj úžasný, čo sa týka pokožky celkovo. Že napríklad môžeme si vytvoriť vlastný krém proti vráskam, kde dáme 10 kvapiek patchouli, 5 kvapiek mirhy a 5 kvapiek geránia do nejakého neparfumovaného telového mlieka a ten potom ako používame. Takže
ladies, it's a very good part of a blend for anti-wrinkles. Anti-wrinkle cream. Thank you, Darinka. So when you can put with some milk, the one that we were talking about last week, some other oil that we don't have here. It's a blend, but you can make anti-wrinkle cream with it. We do have some recipes here at the end as well. If there is anybody interested in this, because there's some blends that Katarinka Česlova kindly translated for us. So if anybody is interested in these recipes, then let us know. We can send it to you, because we are not going to go through them. There are different recipes, as you can hear, masks and different things, because I personally would like to go through the cards as well, because I can send this to you. I'm sure Katarinka wouldn't mind, or anybody who was part of this. Look, we have all of these tips also for cleaning and some recipes, first aid. And obviously that's a gratitude. Ksenia, we only have a few minutes left. I think these ones as well, I can send it to you, because we have these oils, benzoin and rosewood. Rosewood. Palmarosa. Nie, tam môžu hovoriť. No, rúžové drevo a palmarosa, benzoin. No, we've done that. So palmarosa. Okay. Yes. Okay. Briefly, please. Je olej, ktorý nám vytvára veľmi hlboký pocit istoty a takého uistenia. Znižuje napätie, znižuje nám tým pádom stres a celkovo ako podporuje takéto uzdravenie, keď sme veľmi nervovo vyčerpaní. If you're very stressed out and feel like you're going to have nervous breakdown, basically use Palmarosa. It's very good for anxiety and antibacterial, of course. Takže antibakteriálny, protiplesňový, protivírový, celkovo podporuje srdce a nervový systém, dokonca stimuluje rast nových kožných buniek a reguluje tvorbu kožného mazu. Oh. It also helps to regenerate and regenerates the skin cells, and it's very good for any heart problems and nervous system. Rieši nám aj rôzne plesne, či kandidózu, dokonca rôzne kožné ochorenia, akné, exém, psoriázu, takže celkovo on je veľmi, veľmi na pokožku veľmi ako priaznivý a rôzne problémy kožné nám porieši. It also helps, it's very effective for any kind of skin problems, skin acne, eczema, if you have any kind of fungal skin problems, thrushes, I'm sure. To znamená, že zase ho môžeme buď teda si urobiť základný olej s týmto 30 kvapiek a teda sa natierať, alebo môžeme treba zase do toho neparfumovaného nejakého telového mlieka použiť tento olej a vlastne mať takto telové mlieko celkovo na regeneráciu kože a podporu teda zdravia kože. So it's also very, very good for making your own cream, facial or skin for your skin. Again, 30 drops and with base oil, and you can create a very good cream for any kind of skin problems that you have. Takže drevo. Rúžové drevo, rosewood. We've got that, yeah. Tak, áno. Je to olej, ktorý nás posilňuje emocionálne a stabilizuje. It gives us emotional strength and balance, emotional balance. To je antibakteriálny, protivírový, protiparazitný, protiplesňový
a veľmi dobrý stimulant, zlepšuje elasticitu kože, takisto rieši exém a lupienku, takže keby sme si namiešali palmarosa a rosewood a geranium do takého mlieka, tak to máme takú úžasnú zmes na našu pleť, že jedna basen. So very special blend for our skin is palmarosa, rosewood and geranium because it improves skin elasticity, girls. Listen, eczema, psoriasis, and it really strengthens the emotionally, stabilizes emotionally. Benzoin, olej pravdy. Oh, oil of truth. Pravdy, veru, tak. What does that mean? Môžeme si uvedomiť, že kde vlastne žijeme v ilúzii, alebo akú ilúziu sme si vytvorili sami o sebe, alebo o tých druhých. So that means that we will find out if we are kind of living in the cuckoo land and have an illusion about ourselves and about the others. And this oil will give us that clarity. It's an oil of truth. Very interesting. A tak zase je protizápalový, antioxidant, antiseptický, protivírusový. Výborne upokojuje a prehrieva celé telo, ale zároveň povzbudzuje. A takisto aj pokožka je tiež veľmi dobrý na rôzne rezné rany, na popraskanú, vyschnutú, podráženú pokožku, ale zároveň rieši nám aj dýchanie, astmu, bronchitídu, kašel, chrípk, takisto aj veľmi dobrý v boji proti chrípke. Teraz sú rôzne tie chrípkové ochorenia, takže výborný použiť, skombinovať s ďalšími olejmi. And it's exactly as it says, it's very soothing, it's warming, so it gives us, it's warming, but at the same time, it energizes us and encouraging, very good, yes, for cut wounds healing, breathing, and yes, calms ourselves down with, like, again, stress and flu and cough. No, takže ako sme si prešli cez tie oleje, vidíme, že vlastne tie ich účinky sú veľmi širokospektrálne a že mnohé majú, povedzme, že sú antivírusové, antiplesňové, antibakteriálne. Takže skutočne použijeme olej, keď máme nejaký problém, ten, čo máme doma, lebo ten olej vlastne nám môže mnohé poriešiť a nebojíme sa teda, či už masážne, alebo inhalovať počas dňa, kedykoľvek, kdekoľvek sme, tak je dobré mať so sebou nejaký ten olejček v kabelke. So most of these oils are all anti-stress effective and antibacterial. So if you have any oil, if you only have one oil, then use that one. Because it's just good to have, you can put it in your handbag and use it throughout the day. Takže ja prajem všetkým veľa zdravia s esenciálnymi olejmi, veľa zábavy a radosti a dobrej nálady. A vlastne tu sme si len tak pripravili takú malú prezentáciu alebo ukážky vlastne toho, že na trhu naozaj sú mnohé vynikajúce knižky. Toto sú teda ako slovenské a české, ale je ich mnoho vlastne preložených, hej, aj z angličtiny, takže je mnoho zaujímavých dnes už kníh práve, čo sa týka aromaterapie, takže najlepšie je behnúť niekam do knihkupectva, prelistovať si to, popozerať, lebo mnohé tie knižky sú veľmi, veľmi obsiahle a niekedy aj trošku komplikované. Takže skôr siahnime po knižke, ktorá je napísaná jednoducho, jasne a zreteľne, a môže nám byť veľkou oporou vlastne pri teda používaní a aplikovaní esenciálnych olejov. Ksenia is saying there are many books that you can get on the market about essential oils. These 4 pictures are of her books that she recommends.
However, just go and have a browse and just flick through the books and see what kind of resonates with you, what you like. It could be sometimes quite confusing and too much information, but these are the ones, if you'd like to take a picture. Most of the authors, I think, originals are in English anyway. So if you'd like to get one or two, then it's always good to have that at home for a reference, or if you'd like to find out any more, because Ksenia, this is the last one and last part of the essential oil. So if there is any more further information, you can always look back at the recording, or you can look at these books, or even contact us, or can contact Ksenia, who would like, I'm sure he would like to help, or will always help us. So thank you so much. She also says, Ksenia, before she mentioned the book, she said that she wishes us to be healthy and joyful